V športovej hale na Kolárovej ulici sa 22. júna uskutočnila Skills Challenge. Túto súťaž zorganizoval Mestský športový klub basketbalový oddiel Holíč. Pre deti si pripravili súťaže, v ktorých otestovali svoje zručnosti, obratnosť a prácu s basketbalovou loptou. Tak dnes sme sa tu stretli, aby sme ukončili sezónu basketbalovej akadémie MŠKB Holíč. Dnes deti čakajú dve disciplíny, menané časom, čiže traja najlepší, ktorí zvládne celý slalom a všetky disciplíny najkratšie, budú naši víťazi. Je to vlastne vyvrcholenie našej sezóny. Hráčov basketbalovej akadémie MŠKBO Holíč po ukončení súťaží čakal ešte basketbalový turnaj. Rodičia, ale i nadšenci basketbalu podporovali hráčov po celú dobu. Samozrejme, by sme chceli využiť túto možnosť na to, aby sme pridali všetky deti, ktoré by mali záujem vyskúšať basketbal, aby prišli. Začíname v septembri, čiže novom školskom roku. Tu už športli ale na Kolárovej ulici, ale s tým teda, že máme veľa detí, máme výborný kolektív. A toto je jedna z podujatí, ktoré čaká na deti a budeme samozrejme tiež plánovať nejaké prípravné zápasy. Našim dlhodobým cieľom je vytvoriť pyramidu detských vlastne kategórií rôznych vekových skupín, aby sme boli schopní zostaviť tým v jednotlivých vekových kategóriách a prihlásiť sa do súťaže SBA. Na záver prišlo i oceňovanie. Na prvom mieste mladšej kategórie sa umiestnil tým Alexej Cína, Marek Náta, Matias Ort, Sebastian Sloboda. Prvé miesto staršej kategórie si vybojoval tým Mati Hajdlík, Julka Lorencová, Jakub Nikula. Na druhom mieste sa umiestnili Denis Čambal, Teo Markev, Jakub Slezák, Max Žilka. Tretie miesto získal tým Adam Hílek, Abel Kubát, Samuel Miechura, Michael Mikič. Na prvom mieste v Skills Challenge sa umiestnil Adam Hílek, druhé miesto obsadil Michael Mikič, tretie miesto získal Sebastian Sloboda. Nikto však neodchádzal na prázdno. Všetkým hráčom boli rozdané medaile a trička za ich odhodlanie a vytrvalosť.